A čo by nie, prečo by nie, veď som mladá, nevydatá, pekná som. Keď som aj staršia, keď sa pekne vyobliekam, jak červená ruža som. V piatok bolo dôchodcom z celého okresu veselo. Aj keď sa nezišli kvôli spevu, ale na podiv športu, adrenalín zo športového zápolenia ich posunul o niekoľko rokov až 10 ročí späť. Obec hrabičov a základné organizácie jednoty dôchodcov Slovenska zorganizovali prvý ročník okresnej športovej olympiády seniorov v Hrabičove. Zo 17 organizácií okresu sa prihlásilo 16 účastníkov, ktorí sa prihlásili, je spolu 148, bolo pozvaných 20 hostí, budem menovať viceprimátorku zo Žarnovice, zastupujúcu predsedničku pani Dankovú, starostovia a starostky jednotlivých obcí z okresu. Keďže zvyčajne seniori a šport sa až tak často nespájajú dokopy, opýtali sme sa tých najkompetentnejších. Čo oni a šport? Nie som nejaká vynikajúca športovkyňa, ale potrebné je cvičiť aj bicyklovať sa v určitom veku, aby človek udržal si svoju kondíciu. Mám rada šport. Áno. Tu sa vám dnes ako darí? Tak súťažíme ako družstva, viete, ako družstvo, takže uvidíme, aké výsledky budú. Vo svojom voľnom čase sa ako venujete športu? No, vo svojom voľnom čase veľmi nie, lebo pretože ja musím, všetci idú do práce, tak ja musím viesť domácnosť, kuchyňu a tak. No, viete čo, turistiku ešte obľubujem, sem tam si aj pobehám a Slovenska hádzaná! Pre senior športovcov bolo na piatkové dopoludne pripravených až 5 disciplín. Hod polystyrenovou guľou do diaľky, hod molitanovou loptičkou do kartonovej krabice, kolky na vzdialenosť 8 metrov, hod polenom alebo valčekom a kombinovaná štafeta beh s vedierkom naplneným vodou na 20 metrov. Podmienkou jednotlivých družstiev zastupujúce svoje mestá a obce bolo vytvoriť dvoj- až trojčlenné družstva s aspoň jednou ženou. Družstva celé dopoludne zbierali body z jednotlivých disciplín a na obed už bol známy aj víťaz celej olympiády. Stalo sa ním družstvo z obce Ostrý Grúň. Na druhom skončila Žarnovická Huta, za ňou Orovnica, Horné Hámre, Lukavica, Nová Baňa, Voznica a Tekovská Breznica. My sme taká malá dedinka, utopená pod pohorím Vtáčika. Dedinka Ostrý Grúň, je to malebná dedina, kde sú ľudia vyšportovaní, pretože chodia po tých horách, po tých kopcoch, trénujú, cvičia, rady si spievajú. Však aj zajtra budeme kosiť ostrov kosov, takže sme vytrénovaní, vyšportovaní a za toto prvé miesto nám to prináleží. Víťazi boli patrične ocenení, no na prázdno neobyšiel nik. Postarala sa o to Lídia Boháčová, ktorá pre všetkých vyrobila takýchto krásnych anielikov. Olympijský deň potom pokračoval voľnou zábavou pri hudbe a guláši. Nechýbala ani tombola. Ako sme sa dozvedeli, druhý ročník o rok pravdepodobne bude senior športovcov hostiť opäť Hrabičov.